Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Vítame vás v priestoroch slávnostnej auly Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici pri príležitosti 15. výročia Univerzitného komorného orchestra Mladosť na koncerte Muzika jubilatika. Program autorsky pripravil Pavel Martinka za podpory vedenia univerzity, Pedagogickej a ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela a pracovníkov Centra umenia a kultúry Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Všetkým ďakujeme. Prosíme vás, aby ste vypli svoje mobilné telefóny, aby vás počas koncertu nič nevyrušovalo. Univerzitný komorný orchester Mladosť je reprezentačné umelecké teleso Univerzity Mateja Bela. Toto teleso kontinuálne pôsobí pri Pedagogickej fakulte od roku 2008. História súborovej hry vo vysokoškolskom prostredí Banskej Bystrici však siaha oveľa hlbšie do histórie. Eduard Gábor, Alexander Melicher, Desider Strmeň, Anna Dobrotová, Jozef Pantlík, Vladimír Gajdoš, Igor Tvrdoň, Milan Pazúrik, Margita Gromová. To sú osobnosti, ktoré sa zaslúžili o založenie, chod a rozvoj orchestra od roku 1960. Už prvé 10 ročie bolo obdobím získania viacerých umeleckých ocenení. V roku 1971 vzniká celofakultný vysokoškolský súbor Mladosť, ktorý pôsobí do súčasnosti a dodnes táto značka zahŕňa spevácky zbor, folklórny súbor a komorný orchester. V roku 1985 orchester ukončil svoju verejnú činnosť a súborová hra sa stala len predmetom hudobného vzdelávania s minimálnym presahom na verejnosť prostredníctvom koncertných vystúpení. Orchester v súčasnej podobe vznikol prirodzeným vyústením akreditovania študijného programu Školské hudobné súbory a pôvodne jeho členmi boli študenti učiteľstva hudobného umenia a školských hudobných súborov. Od roku 2022 fungovanie orchestra zabezpečuje Centrum umenia a kultúry pri Pedagogickej fakulte UMB ako nástupnícke pracovisko katedry hudobnej a katedry výtvarnej kultúry. Počiatky orchestra vo formácii pôsobiacej v dnešnej podobe siahajú do roku 2007-2008, kedy sa na základe študijného programu Školské hudobné súbory konštituovaného z iniciatívy Libora Friedmana i požiadaviek študentov a vnútornej motivácie okrem vokálnej hudobnej produkcie aj na sebarealizáciu v oblasti instrumentálnej hudby začalo rozvíjať pod vedením Pavla Tužinského niekoľko menších instrumentálnych komorných zoskupení, ktoré sa pod jeho taktovkou vyformovali do komorného orchestra. Od vzniku orchestra teleso spolu s jeho vedením ašpirovalo na naplňanie najvyšších umeleckých cieľov, čo sa odrážalo vo výbere repertoáru i kvalite jeho naštudovania. V počiatkoch sa repertoár telesa zameriaval širokospektrálne na rôzne žánre hudby s orientáciou na výber perál klasickej hudby, atraktívnych tak pre študentov, ako i pre poslucháčov, s rozmerom vízie didaktickej aplikácie nadobudnutých zručností členov budúcej každodennej edukačnej praxi. Toto obdobie trvalo od vzniku až do roku 2015, kedy sa pod vedením Pavla Martinku začal výber repertoáru orientovať na diela slovacikálnej hudby. Orchester si kladie za cieľ naštudovávať a prezentovať diela slovenskej hudby od najstarších čias až po súčasnosť. Zmyslom prezentácie pamiatok slovenskej hudby nie je len oživiť tichú hudobnú minulosť, ale poukázať na nemiznúcu komunikačnú schopnosť daných diel a živosť, životaschopnosť tak výsledných diel ako zdrojového materiálu, odkazujúceho na národný historický pôvod historicko-kultúrnych konštruktov zhmotnených v hudobnom materiáli. Repertoárové portfólio orchestra pozostáva zo štyroch celkov. Staršia slovenská hudba, hudba inšpirovaná folklórom, duchovná hudba a autorská hudobná produkcia Pavla Martinku. Za posledných 15 rokov orchester naštudoval 67 skladieb, z ktorých 24 bolo uvedených vo svetovej premiére.
Dnes k tomuto výpočtu pribudnú ďalšie. To všetko sa udialo počas 59 zdokumentovaných hudobných produkcií a pričinilo sa o to 97 evidovaných členov orchestra. Dámy a páni, koncert bude poetickým slovom sprevádzať Slavomíra Očenášová. Hrá Univerzitný komorný orchester Mladosť, diriguje Pavel Martinka. Prajeme príjemný umelecký zážitok.
Do duší sa nám nanosila so svojou ľúbeznosťou, so svojím smútkom, so všetkým. Odaný zbojník, milá, žalujú v nej na život, milujúc sa s ním. Po horách lieta, smutná súd srdcami zmieta, žalujúc, ale je z našej zeme a svätý duch v nej drieme. My zdvihneme ju zo žiaľu, na našich perách zasmeje sa. Vyletí zlatý šíp, zazvoní o nebesá. Kedysi plakávali sme príliš mnoho, ale sme ako silní psi sa vylízali z toho. Dnes naša pieseň iná je, za srdce chytá šťastím. Hech, smutkom som sa opojil, dnes však s ním o zem praštím. V očiach nám blčia plamene. Čo na tom, odkiaľ dané? Možno ich dali nápoje z borovíc prešované. Mladosť a silu našu neskrotí fantóm otravujúci životy. Tu pieseň naša volá. Otáčajme sa, obímajme sa veľkých časov kolá. A diabli od nás bočia. Vy, čo rodní naši ste, vy vidíte a cítite, ako vás k srdciam vinieme cez dni a cez stáročia.
15 rokov krása porozvítá v prstencoch hladkých zlato zvlnené. Ružové čelo v lícach rumene, úsmev ním v duši hviezdne nebo svitá. A cnosť, čo s krásou nový pôvab skytá, krk ako sneh a mlieko v ramene. Pod ňadrami už srdce plamené, v pozemskej panej božská krása skrytá. Tak mocný zrak, že v deň noc premieňa. Pár sladkých rúk, čo skrýva bremená, zvierajúce môj život každej chvíli. A slastný spev a sladké šepkanie, tu úsmevom, tu slzou predkané, tie kúzlami môj rozum očarili. Všetko má svoj čas a svoju chvíľu. Každé úsilie pod nebom.
Svoj čas má narodiť sa, svoj čas má zomrieť. Svoj čas má vysádzať, svoj čas má sadenice vytrhať. Svoj čas má zabíjať, svoj čas má liečiť, svoj čas má váľať, svoj čas má stavať. Svoj čas má plakať, svoj čas má smiať sa. Svoj čas má zarmucovať sa, svoj čas má tancovať. Svoj čas má rozhadzovať kamene, svoj čas zbierať kamene. Svoj čas má objímať sa, svoj čas má zdržovať sa objatia. Svoj čas má trhať, svoj čas má zašívať. Svoj čas má odmlčať sa, svoj čas má prehovoriť. Svoj čas má milovať, svoj čas má nenávidieť. Svoj čas má vojna, svoj čas má pokoj. Thank you.
Mejš ty lítos má najmilší nad srdce moje, nebo sem ja ve všem povolný tobie. Milosť mne ranila, zdraví z mému škodila, mne si zarmutila. Avšak ja mám môj najmilší strážnych nad sebou, ktorý mi neprejí mluviti sebou, by to pán Búh ráčil dáti, bych mohla s tebou mluviti, srdce potešiti. Bych ja mela môj najmilší matku rozhnevat, prece ja te môj najmilší budu milovat. Milovat te milovat, prsteň zlatý dávat, mile te objímat. Na znamení môj najmilší tej vernej lásky, ktorú sem ja mela k tobie po všetky časy, prstenkem te darují. Mnohého zdraví slibují, však zhoden, vidím to. Ešte k tomu, môj najmilší, tobe daruj tento vínek zelený. Na hlavu vstavuj, mnohého zdraví slibuj, vždy tobie miluj. Bych sa mohla, môj najmilší, k tobe zachovať, do mej najdelšej smrti tebe milovať, milovať ti budu tobe vždycky, také každej chvíle, srdéčko mé milé. Thank you.
Nemajíce práce, panské na prekážce, lenivý nechtíc býti, umínil sem sobie k vúli, všakže tobie, čtenári, nieco vzíti. Co mé prirození prineslo myšlení, krátce vyložiti, aby z posezení v častém rozmlúvání mohol viec mluviti. Že na tomto svete čokoľvek se plete, stálosti žádné nemá. Než když čas pomine, každý kvet zahyne. Na malý čas krásu má. Perly, když se kropí, když na ně vlítý bývá, diamant, kameň tvrdý, cez kozlovu krvi obměkčení své mývá. Hory i lesové, všelicí stromové. Když prichází zima, lístí zeleného, ovoce hojného, zvestuje se promena. Co leto prinese, to zima odnese, tvrde se k lidem chová. Dobre si poradí, kdo z pole záhrady ovoce zboží schová. Sveta toho márnosť žádnuť nedá stálosť, skúsenosť sama učí. Rozkoš panování, márnosť jest na zemi, šalamún múdry svedčí. Šaty ozdobené, činíc telo pyšné, molové prežívají. Panské nabývání, v času plundrování, jinší zas užívajú. Umení vzácna cnosť, spôsobuje vzácnosť, rozličné dary dává. Mládenci k hodnosti, starci k veselosti, úprimne dopomáhá. Bohatým k ozdobe, chudobným v potrebe, žádosti ves pomáhá. Kteréž kto kdo nájde, kdekolívek zájde, všetky statky sebú má. Thank you.
Nad horou letí sokol jarabí, na vysoký hrá sa on let. Hneď na ozrutené sadá si hrabí, hneď v oblakoch ho nevidieť. Mladúšik zajac hore pozerá, pozerá zas dosť, kde aká diera, zas na sokola šuhaja a dá sa v nohy prez jarky skália. Zraky sokola na ňoho vypália, už jedno sú obidvaja. Ale sotva to zazrie náš šuhaj, švihne valaškou blízkavou. Spasený zajko závozom hýbaj, sokolík mrie medzi trávou. Čo si ho Martin chudáka zabil? Či ťa ten chochlík jarabí zvábil? Sokol nech si orla volí, sedem hrmených, sokol zajaca. Mal sa do mňa dať, aby tá práca ctila aspoň dva sokoly. A čo by moja valaška riekla, že tak pekný nedám jej skok? Že by sa za mnou daromne vliekla, zanedbala slávny skutok? A moja radosť, kdeže by bola? Poľovať, vidieť toho sokola a sám preca nepoľovať? Do vrabca hodiť? To by ma ctilo. Vtáča, čo v krásnych záletoch žilo, chcem si duši obetovať. Výjde ku svojej širokej skale, obráti sa, dol hľadí, hľadí po čerstvej zelenej diale a na skalu sa usadí. V širokých prsiach pozbiera paru a vydúchne si smutnú fujaru, prsty na dierky položí. Zaplače hora, háje za stenu a žiaľ za žiaľom z prstých sa ženú, ktorých smútok nebrloží. Lebo to má ľud ten špatnokrásny, že radosti v ždialoch spieva. Zdá sa ti, že je nad šťastných šťastný, zdá sa, že v žialoch omdlieva, a tak je. Jeho cit žiale tuší, o ktorých jeho svedomie čuší, ktoré v ňom len múdri znajú. A jeho život, ten vždy sa smeje. Cudzí mu je strach. Cudzie nádeje, čo svet, ten náš previevajú.
Veligrad, Veligrad, sídlo kniežat slávnych, svietilo ti slnce za čias starodávnych. Svietilo ti slnce, môj mír, knieža mladé, keď sa ozvali surmy z bašty nad hradnými múrmi. Zhlaholili trúby na veľgradských vežiach, zrachotili bubny v jeho pyšných hradbách, to Rastislav náš hrdý na prestol si sadá. Časy dávlo ušlé víria hlavou práve, synovia veľkého svetopluka. Dnes na tomto mieste preberáte z rúk samotného kráľa svoj podiel na vláde. Nuž zanechajte spory a veďte k sláve našu ríšu. Ťažká je úloha, ktorá na nás čaká. Medzi ľudom dôvery k nám nie to, trízeň, hlad a mor poddaných nám dusí, kým u nás na hrade blahobyt sa zračí. Na sídlach vladykov tajná vzbura klíči. Rody nesvorné sú, poddaných týrajú, otrokov bičujú a to všetko pre zlovesných franských popov, čo k nám zaviedli cudzie mravy a rozkolníctvo. Kráľ prichádza. Kniežatá, vladykovia, Slovieni verní, ruka vášho kráľa dosiaľ mocnou pesťou trímala žezlo Veľkomoravskej ríše. No dnes, keď z každej strany nebezpečie číha, treba rozdeliť moc, by na všetkých našich hradbách tvrdé rame vládlo. Preto vyhlasujem ja, kráľ Svetopluk, a súhlasne s vôľou staršinou, vznámosť dávam kniežatstvám a hradom, že som ustanovil nových vodcov ríše, synov Mojmíra a mladého Svetopluka. Im patrí vernosť ako mne samému. Kniežatá vaše v zbroji skúsené sú. Učenci chýrny ich bystrosť vytríbili, od mladí vštepovali im súdnosť vladársku, ich sily rovnaké sú. Preto rovným dielom obdariť ich túžim. Odkazom vám buď svornosť. Buďte svorní. Buďte svorní na večný čas.
Thank you.
milosťou svojou zhriadný. A nevydarej, čo je naše cudzínko. A neobráť nás za korisť národom bohanským. Skrze Krista Pána nášho, ktorý panuje s Otcom i so Svätým Duchom. Amen. Vážené dámy, vážení páni, program koncertu Muzika Jubilatica Univerzitného komorného orchestra Mladosť pod dirigentským vedením Pavla Martinku sa chýli ku koncu. Dovoľte, aby som na záver poprosila o príhovor prorektora pre vedu a výskum pána profesora doktora Petra Terema, filozofie doktora. Vážené dámy, vážení páni, milé študentky, milí študenti, naši vzácni hostia, a tým sa prihováram tým najmenším, ktorí sú medzi nami.
Dovolte, aby som sa čo najúprimnejšie poďakoval nášmu komornému orchestru za fantastický umelecký zážitok pod vedením pána dirigenta Pavla Martinku, ktorý vnáša do našich životov, tak do našich hektických životov, do našho zbesilého životného tempa, tak nevyhnutný pokoj, spomalenie, možnosť zamyslenia sa nad skutočnými hodnotami, lásku, mier a rozvahu. Počet naštudovaných skladieb, počet hudobných produkcií, počet skladieb uvedených v svetovej premiére, ako ich uvádzate, asi 24, ak si dobre pamätám, je vlastne ukážkou toho, čo sa stane, ak pod vedením lídrov, pod vedením majstrov umenia sa sklobia vhodné predpoklady s vhodnými ambíciami. Pod tými predpokladmi mám na mysli hlavne úžasný hudobný talent, ktorý tu dnes vidíme, entuziasmus mladých ľudí, ktorí dokážu obetovať časť svojho osobného života pre tak úžasnú vec, akým je kultúra a umenie. A samozrejme ambície v podobe tých najvyšších umeleckých ašpirácií, ktoré si v podstate univerzitný komorný orchester pred sebou dlhodobo kladie. Prinášate na univerzitu kultiváciu prostredia. Prinášate kultúru do akademického života, ktorá nás všetkých obohacuje. Zároveň formujete úžasný obraz Univerzity Mateja Bela vo vzťahu k verejnosti v vonkajšom prostrediu. V mene rektora Univerzity Mateja Bela, pána docenta Vladimíra Jadlovského, v mene celého vedenia univerzity a dovolím si povedať v mene celej Univerzity Mateja Bela, vám za toto naozaj srdečne gratulujeme za túto hodnotnú činnosť, za tieto úspechy. Chceme vám vysloviť poďakovanie, obdiv a uznanie a podporu. Prajeme vám samozrejme množstvo umeleckých úspechov, množstvo študijných úspechov a mnoho úspechov v vašom pracovnom aj súkromnom živote. Ešte raz ďakujeme pekne. A o slovo tiež požiadam pani dekanku Pedagogickej fakulty Univerzity Mateja Bela, pani docentku doktorku Lenku Rovňanovú, filozofie doktorku. Ďakujem veľmi pekne. Milé dámy, milí páni, milé hostky, milí hostia, milí naši mladí návštevníci a návštevníčky. Chcem sa naozaj úprimne poďakovať hlavne tebe, Pálko, ak si môžem dovoliť byť aj trošku neformálna. Chcem sa poďakovať za to, že si nerezignoval vo chvíľach, keď to vyzeralo tak, že sa nám, že nám možno ani okolie veľmi neprijalo, že to možno aj niektorí čakali. A o to viac si cením jednak tvoje úsilie, vaše úsilie, vážené dámy, vážení páni, členovia a členky orchestra, ako aj kolegyne a kolegu v nástupníckom pracovisku Centra umenia a kultúry na Pedagogickej fakulte našej univerzity. Takto sprostredkovanie sa chcem poďakovať aj kolegom a kolegyňam, ktorí na tých vašich predchádzajúcich pracoviskách pracovali a zároveň vás podporovali v ďalších aktivitách umeleckých, pretože dnes máme príležitosť vidieť výsledok vašej práce v hudobnom umení, ale Centrum umenia a kultúry vyvíja svoje aktivity aj vo výtvarnom umení. A ja sa chcem nielen za seba, teda v mojom mene, ale aj v mene mojich kolegov a kolegyň na Pedagogickej fakulte ešte raz vám všetkým poďakovať jednak za krásny večer, za to veľmi užitočné spomalenie, o ktorom hovoril pán prorektor. Chcem sa poďakovať naozaj aj vedeniu našej univerzity za to, že
Našu fakultu, naše umelecké tele sa podporuje a že ich naozaj vníma ako nielen reprezentantov našej fakulty, ale ako reprezentantov našej univerzity. Za to naozaj vďaka. Chcem vám zaželať, tebe, Pálko, aj tebe, Lenka, aj tebe, Martin. Neviem, kde nevidím všetkých kolegov a kolegyne, ale zaželať vám naozaj ešte veľa tvorivých síl, dobré zdravie, vám všetkým chuť byť súčasťou tohto, jednak tohto telesa, ale aj tohto univerzitného sveta. Som vďačná za umenie, ktoré, tak ako to už bolo naznačené, poľučťuje a vnáša do našich životov práve v tejto dynamike ostatných dní, možno mesiacov a aj rokov, naozaj to, čo nás presahuje a čo vnáša do našich životov trocha pokory, pokoja a zároveň radosti. Takže ďakujem veľmi pekne a želám vám a nám všetkým ešte naozaj veľa síl do ďalšej tvorby a rozdávania radosti. Ďakujem. O Virgo nobilis, Sancta Cecilia, ad juva dulciter nostra choralia, defice queso, tu prece supina, utis laudetur majestas divina. Svetá Cecilia, vznešená ty panna, pre naše spevy si láskavá ochrana, prihovor sa za nás, veľmi ťa prosíme, majestát božský, nech chválu našu príjme.